V sobašnej sieni Mestského úradu 27. novembra skladal staronový primátor Mijavy a 19 poslancov zastupiteľstva zákonom predpísaný sľub. Pavel Halabrín svoj post obhájil už 5-krát. Hlas mu dalo takmer 67% voličov. Kde by ste chceli Mijavu vidieť o 4 roky? Aká by mala Mijava byť? Ako najkrajšie, najbezpečnejšie, najlepšie mesto na svete, podľa možnosti bez dlhov. Ale toto všetko sa určite spraviť nedá. Ja by som chcel za tie 4 roky dokončiť tie veci, ktoré sme začali zrekonštruovať kultúrak, rozšíriť možnosti v sociálnych službách a zachovať si tie vzťahy v rámci Mijavy, ktoré sú tu. Zmena sa neudiela ani na poste viceprimátora. Hlavu mesta bude aj naďalej zastupovať Stanislav Tomič. V prvom rade sa chcem poďakovať aj pánu primátorovi, aj poslancom a občanom tohto mesta za dôveru, ktorú som od nich dostal. Či už teraz, alebo ešte v predchádzajúcom období. Vnímam to ako záväzok a urobím všetko preto, aby som nesklamal. Nesklamal pána primátora, nesklamal poslancov, ale ani jedného človeka a obyvateľa Mijavy. V mestskom parlamente bude sedieť 15 mužov a 4 ženy. Nezávislí poslanci obsadili 13 kresiel. Traja budú za stranu Starostovia a nezávislí kandidáti, dvaja za Smer sociálnu demokraciu a jedno kreslo získala Slovenská konzervatívna strana. Mandát si obhájilo 12 poslancov, týchto 7 je nových. Moje hlavné priority je trošku posunúť mesto ďalej dopredu, preto som sa v podstate dal aj do komisie výstavby a rozvoja mesta, kde by som tie svoje vlastne náplne, čo som mal aj v predvoľbnej kampani, chcel realizovať a vlastne s kolegami poslancami by som chcel to mesto o 4 roky vidieť niekde ďalej, ako je teraz. V prvom rade zoznámiť sa s vedením mesta a tak ďalej, keďže som tu ako nový poslanec a určite by som chcel zastupovať komunitu ľudí, ktorí mi dali svoje hlasy. Ja som sa rozhodla kandidovať kvôli tomu, aby mali deti a mládež na Mijave uplatnenie a chcela by som v rámci našej dolnej štvrte trošku zlepšiť zeleň a to ihrisko, ktoré tam je. Mojou ideou bude takéto drobné pomáhanie mojim voličom a občanom môjho volebného obvodu, čiže také ich úplne tie najbežnejšie problémy. Čo sa týka veľkých plánov mesta sa riešia kolektívne, takže v tomto smere vám neviem naozaj odpovedať niečo konkrétne. Ale sľubujem svojim voličom, že tie drobnosti, ich každodenné problémy, teda budem sa snažiť riešiť preventívne. No tak samozrejme, ako stavbár, samozrejme, bude sa to týkať stavebnej činnosti, teda na Mijave, hlavne výstavba a regionálny rozvoj, aby sa Mijava pokračovala v tom, čo začalo, pretože Mijava je veľmi pekné mesto, čo sa týka toho vycifrovania, ale samozrejme sú aj priority bytová výstavba, individuálna a komplexná bytová výstavba, pretože naozaj na Mijave je málo bytov a keď chceme, aby na Mijave ostali ľudia, musíme aj bývať. Som srdcom Mijavčanka, narodila som sa na Mijave, bývam na Mijave a preto by som podporovala všetko, čo je dobré pre Mijavu, aby Mijava vlastne rozkvitala, aby napredovala. Keďže som učiteľkou materskej školy, by som aj v tomto smere chcela niečo pre školstvo spraviť, čo bude v mojich silách. Aby deti na Mijave mali vytvorené dobré podmienky na šport, ale samozrejme k tomu budem rád, keď bude fungovať aj kultúra a samozrejme všetky tie veci, ktoré mesto má pre ľudí spravovať a chystať tak, aby ten život občanov bol čo najlepší a aby tu zostávali mladí ľudia na Mijave, aby sa Mijava rozširovala. Nie je to, že som zistil, že vlastne máme opačný efekt, že počet obyvateľov mesta Mijavy klesa, takže potrebujeme naštartovať aj tú bytovú výstavbu, aj ostatné veci, ktoré mestu pomôžu a ľudia tu budú zostávať a bude sa Mijava zveľaďovať a zväčšovať. Prvou úlohou, ktorej sa nové zastupiteľstvo zhostilo, bola voľba komisií a ich predsedov a podpredsedov z radou poslancov. Za predsedu komisie pre financie, rozpočet, majetok a hospodársku stratégiu bol zvolený Jaroslav Krčebera, podpredsedom Milan Majtán. Komisii výstavby životného prostredia a rozvoja mesta bude predsedať Rastislav Kostelný a podpredsedom bude Branislav Havlík. Viera Feriancová ako predsedníčka a Pavol Kosík ako podpredseda povedú Komisiu kultúry a športu. V komisii pre sociálne veci a zdravotníctvo bol za predsedu zvolený Ľubomír Karika a za podpredsedu Peter Valúch.
Predsedničkou komisie školstva a mládeže bude Lenka Pipová, podpredsedničkou Zlata Vydarená. A za predsedu mandátovej komisie bol zvolený Peter Podmajerský a za podpredsedu Ľubomír Karika. Volili sa aj sobášiaci poslanci a rovnako ako predchádzajúce 4 roky, nimi budú Peter Valúch, Viera Feriancová, Jaroslav Hargaš a Stanislav Tomič. Na prvom riadnom rokovaní vo volebnom období 2018 až 2022 sa poslanci stretnú 11. decembra. Okrem iného budú schvaľovať aj najdôležitejší dokument mesta, a to rozpočet.